Vieš, prečo na dušičky zapaľujeme sviečky? Nie je to len zvyk, je za tým hlboký význam, starý viac než 1000 rokov. Ešte dávno pred príchodom kresťanstva ľudia verili, že na jeseň sa duše mŕtvych vracajú domov. Zapaľovali ohne, aby im posvietili na cestu a ochránili sa pred zlými duchmi. Keď sa Európa stala kresťanskou, cirkev tieto zvyky neodmietla, len im dala nový zmysel. Sviečka sa stala symbolom modlitby, svetla a večného života. Každý plamienok predstavoval modlitbu za dušu zosnulého. Na Slovensku sa tradícia rozšírila v 18. a 19. storočí. Odvtedy každý rok v tieto dni celé cintoríny žiaria stovkami svetielok, ktoré hovoria: nezabudli sme na vás. Tak keď tento rok zapáliš sviečku, spomeň si, nie je to len o vosku a plameni, ale o svetle, ktoré spája živých s tými, čo tu už nie sú. Na koho si spomínaš ty?